trikrát som ho vedel. Nejaký typek skočil po vlak. Kámo, no akoby, že sa chcem zabiť. Tak skočím radšej z útesu, nech nikto kvôli mne nebude nemeška. To mu ver. Cítim sa strašne. Nechápem, ako sa môžu diať takéto veci. Tak to už na svete chodí. Tak ale nemalo by. To by sme nemali nechať len tak. A ako by si to chcela vyriešiť? Nie je to také jednoduché. Tak neviem, aspoň by sme sa mali o tom ako spoločnosť začať rozprávať normálne, alebo